Ahojte, druhé kolo Českej ligy je za nami, takže čas sa pozrieť na naše partie z Košice C. Začneme Damíkom, ktorý mal celkom peknú partiu. Um, Bielý začal veľmi netradične, urobil tento BAM, ktorý poznáme z tohto Joseky, kedy sa začne na Komoku. Akorát v tomto prípade sme o linku vyššie, takže ak sa to stane a Bielý by sa natiahol tak ako v tom tradičnom Joseky, toto ohnutie je o linku vyššie a je oveľa väčšie. Ak sa biely natiahne, čím to pušne a môže hrať inde a už automaticky má dobrý výsledok, veľký roh, kdežto bieleho vplyv zatiaľ nie je jasné, čo ešte presne bude robiť, ale samozrejme nejaké body z toho bude mať. No, je to o niekoľko bodov proste lepšie pre černého, lebo ten roh je proste veľký. Ak sa ale stiahne, stále je to dobrý výsledok pre čierneho, pokiaľ čierny zahrá Hane na hlavu dvoch a troch kamieňov, čo je obrovský ťah. Ak sa biely znova dá proti Hane, vieme sa natiahnuť, vieme dokonca dať ďalšie Hane, alebo tenúky v tomto prípade, prípadne aj natiahnuť. A stále je to fajn, pretože biely tu má strich, ktorý môže byť veľmi nepríjemný a zároveň stena je redukovaná kameňmi 3 a 5. Takže nejaký veľký potenciál bodov biely nemôže v tomto priestore očakávať, lebo tá stena vlastne smeruje k čierneho kameňom. Takže zatiaľ výborný výsledok pre čierneho. Potom to Hane, síce ho trošku spevňujeme, ale stále dať Hane na hlavu dvoch a troch kameňov je obrovské. Samozrejme, zobrať prázdny roh je veľké, takže rozumieme, čo sa zahralo, ale po týchto výmenách vrátiť sa k tomuto je asi najväčší ťah na doske. Ešte neskôr sa udiala jedna vec, a to po chybe bieleho, keď čierneho skupinka tu ožije, čierny má v tomto bode vyhratú partiu a ako ju prekonvertovať na výhru je teda zahrať tie najväčšie koncovky. Začneme teda na tejto strane. Po tomto spojení biely sa to asi bude chrániť, ak máme klemp alebo píp na úplnú anihiláciu bodov v tomto priestore. Čiže sa tu pochráni. Potom všimneme si skupinku hore. Môžeme dať Hane, pretože ak by biely strihol, tak sa stiahneme. A ak zoberie kameň, tak ho pôjdeme zabiť. Prečo to môžeme urobiť je, lebo máme túto silu, v ktorej biely nemá ako urobiť dve oči, čiže biely by sa tu musel na toto len nejako ožiť. A pokiaľ ožije, tak sa vrátime k tretiemu veľkému bodu. A v podstate v tomto prípade veľmi ľahko by černý to mohol prekonvertovať na výhru. OK, takže poďme na druhú partiu, čo je Ríškova. Ríško bol biely v tejto partii a hneď na začiatku máme zaujímavé Joseky. Predtým, než teda sa ešte budeme venovať tomu, čo sa v partii, tak pre tých, ktorí máte radi agresívne partie, tak odporúčam vyskúšať za bieleho v tomto zovretí tento ťah. Čierny by sa mal tu pochrániť a chrániť body na strane s tým, že my to pušneme, ak teda, keby to nebola 5, tak sa možno, že nejak rozšíri niekde a vieme zobrať túto stranu alebo minimálne získať celkom pekný vplyv. Ak sa čierny stiahne, tak sa vieme otočiť a je to zbojovná partia. Keby to nebola 5, je tu znova takže proti pincer, ale keď dáme 5, tak možno, že asi skôr HD. Môžete vyskúšať, uvidíte, ako vám to pôjde. Teraz naspäť k partii. Bielý sa tu ohol, poznáme to takto, že vlastne ak začíni Hane, mali by sme dať proti Hane, s tým, že ak sa natiahne, utekáme nejakým spôsobom von. A keď dá sem, tak dáme Atari a sa tu nejakým spôsobom spojíme, alebo Tigrytlam, alebo sem, podľa situácie a je to Joseky. Čo sa ale stalo je, že vlastne Bielý dal Hane na druhú stranu a čierny zahral túto chybu. Určite mali sem, vidíme aj cítime, že vlastne biela skupinka je takto oveľa pod väčším tlakom. Ak sa ale stalo toto, treba určite zahrať sem, pretože to zabezpečí našu skupinku. Má to aj pokračovanie, ak sa bude hrať inde, nie teraz, ale neskôr. Toto bude veľký ťah, pretože bude rušiť tieto body, alebo super nám to nechá, alebo teda bude mať tu problémy takýmto spôsobom, aby tam nejaké body urobil a vôbec život. Nakoniec ale partia pokračovala takýmto spôsobom, že Bielý sa usadil a zatiaľ inak v tomto súboji všetko super, nemám tomu čo veľmi povedať, kvalitne zahrané. Ale neskôr sa tu udeje takáto vec, že ideme do lietajúceho noža. A ako z toho najjednoduchšie čo vykorčulovať je, že nezahráme Tigrytlamu, ale sa spojíme, na čo super by sa mal pochrániť, môžeme raz pohroziť na strich a potom sa spojiť a žijeme s pomerne viac bodami, než v partii, čo keď si pozrieme, tak nakoniec bolo len na nejakých 3, možno 4 bodoch. OK, to je toľko po tejto partii. Poďme na ďalšiu, Maťkovú.
Maťkovej partii tiež vyzeralo to inak ako kvalitne zahraté, až na jednu vec, a to je, že v tomto Joseki za čierneho je potrebné odpovedať tu. Ak zahráme hocičo iné, tak vlastne Billy by tu mal okamžite sa ohnúť, takže to si môžete zapamätať, že áno, ak tam čierny nezahrá, musím sa ohnúť, ak tam, a, ak som ja ten čierny, musím tu pridať ťah. Jediný rozdiel je, že ak by napríklad dal sem, tak akože OK, odpovieme tu na, ale tak inak čierny sa tu musí vrátiť. A navyše 15 je zlá výmena. Čo sa ale udialo neskôr, je taká drobnosť, že vlastne tu na začerného vybrať a na Atari už nemusíme vyslovene odpovedať, môžeme hrať inde. Ale neskôr, ešte tu, biely teda pušol a čierny hral inde. Ale pochrániť sa je v podstate tempo, hej, lebo ak zahrá biely inde, tak toto je dvojité Atari a proste tu skape ten biely, hej, čiže určite sa to pochrániť môžeme, na čo by tu biely nejako odpovedal a potom, dajme tomu, keď nechceme mať slabiny, tak nebudeme to hrotiť a biely ožije, ale máme perfektnú stenu, môžeme hrať inde. Ideálne tento ťah, ale ak ho nevidíme, tak možno vynúti si nejakú životu a bolo by to fajn. Čo je vlastne ďalší bod, že vlastne čierny začal pušovať z tejto strany, aby si zväčšil mojo, ale sú to hneď dva problémy. Za prvé, to mojo si neúplne vieme zväčšiť, lebo biely to hocikedy vie preraziť. A za ďalšie, ak sa biely tu pochráni, čo aj robí, tak automaticky týmito všetkými kameňmi nám tak trochu zabíja tú skupinu hore. Čiže tu si treba dávať pozor na to, akom stave sú naše skupinky. A treba si uvedomiť, že OK, toto nevyzerá úplne ideálne, poďme s tým niečo urobiť, musím to nejakým spôsobom ožiť, aby som neumrel a zároveň tým získam silu voči bielým kameňom, ktoré tiež sa budú musieť o svoj život starať. A v ideálnom prípade sa niekedy stihneme vrátiť sem, ale to má svoj čas tiež. OK, toľko k tejto partii. A poďme na poslednú Jurajovu. Juraj je biely. A tu čierny zahral nie úplne dobrý ťah, akože určite sú tu väčšie miesta na doske než sem, napríklad uzavriete rohu, k tomu rohu, alebo toto. Ale tak trochu mu to vyšlo, táto agresívna hra, pretože nie je úplne ideálne to ten biely zvládol. A teda, čo sa tu stalo nie presne tak. V tomto bode v partii chceme si zväčšiť nejakú stenu, ale je tu veľa strihov a ako vidíme sa to rozpadne, čierny zoberie v podstate bieleho roh a okamžite vyhráva v partii o veľa bodov. A čo sa mohlo urobiť inak, je, že vlastne nemusíme toho čierneho za každú cenu akože sa pokúsiť uzavrieť alebo zabiť. Čierny urobil inváziu, nie v správny čas, ale určite má právo ožiť. Naša výhoda je, že tým, že to nebolo ten správny čas, vieme si napríklad uzavrieť roh. Prečo nie takto je, že vlastne môže pušnúť, môže sem dať, môže tu nejako skákať, hej, čiže trošku nám do toho rohu vie naliesť a zase máme krásnu stenu v strede, čiže stále to je fajn. Keď to ale urobíme týmto spôsobom, tak do toho rohu nám už nenalezie a rovnako tak nevie ani ísť von. Ak pôjde kosumi, zablokujeme ho. Ak pôjde nejakým týmto, znova ho zablokujeme. Ak priloží, tak to vieme dokonca strihnúť. Čiže ak chce naozaj ísť von, tak možno, že to vie urobiť nejakým takýmto spôsobom, kedy asi nie je úplne ideálne to je za nás deliť, lebo vidíme, že tu je slabina. OK, čiže možno, že ho deliť nebudeme. Ale podstatné je si uvedomiť, že možno ho nemusíme deliť. Možno proste stačí ho tu nejako uzavrieť, pokiaľ náhodou sa bojíme o slabiny, tak raz a zväčší si náš roh. Kým proste čierny len ožíva a robí na neutráloch nič, tak proste môžeme brať body. A to je tiež veľmi podstatné. Si uvedomiť, že nie vždycky musíme toho supera sa snažiť zabiť alebo za každú cenu obklúčiť. Ak bude super hrať na nepodstatných bodoch, tak nech tam hrá a my zoberieme tie väčšie. A druhá podstatná vec v tejto partii je neskôr v pravom dolnom rohu, kedy v partii sa zahral 8, čo je trošku zlý smer hry, pretože horná strana je čierneho, tam nevidíme, ako by sme budovali body a zároveň dávame čiernemu tento perfektný tvar Tigru tlamu. Takže musíme mu ten perfektný tvar zrušiť z dvoch dôvodov. Za prvé, ruší to jeho bezpečnosť. Ak zahra inde, zoberieme mu roh a jeho skupina je slabá. Ak si roh pochráni, tak sme mu zrušili perfektný tvar a jeho skupina je síce v poriadku, ale nie je v perfektnom tvare a my máme čas sa tiež pochrániť. Obaja sme v poriadku, hráme ďalej. Keď ale zahráme takto a superovi dáme perfektný tvar, tak môže hneď na nás začať akože nejakým spôsobom útočiť a budovať pravú stranu a náš profit je otázny. Takže vždycky si dávajte pozor na to, čo potrebujeme a väčšinou brať superovi základňu a robiť sebe základňu zároveň je obrovský ťah.
To by bolo za mňa všetko, takže uvidíme sa v treťom kole.